Dobrý deň, dneska ešte raz opakujeme algoritmus SSS ABC. To znamená algoritmus záchrany ľudského života. Takže prvé S-ko je to normálne, že safety. Safety znamená naše vlastné bezpečie, že sa pozrieme okolo seba, či sme v bezpečí, či môžeme zahájiť tú záchranu, že či nie ide rýchlo auto nejaké, či napríklad nie je nejaký človek s nožom, nie je nejaký pitbull a tak ďalej. Tak, ďalšie S-ko je to stimulation, takže normálne zavoláme toho človeka, krikneme, že povieme: Pane, ste v poriadku, potrebujete pomôcť. Tak ďalej môžeme urobiť ešte stimuláciu bolestivú, napríklad, že ho štipneme alebo ho zatriasieme trošku. Potom robíme shout for help, takže normálne povieme pomôcť, keď nám neodpovedal ten pán, samozrejme, keď nepotrebuje pomôcť. Takže zavoláme pomoc, aby ďalší človek nám prípadne mohol volať záchranku alebo pomáhať s resuscitáciou. Ďalej je ABC, to znamená, že A je to airwaves, takže dýchacie cesty. Zakloníme mu hlavu dozadu, takto. Tak normálne, jednu ruku dáme na bradu, druhú dáme na čelo, zakloníme a kontrolujeme dýchanie. To je ďalšie písmenko B, breathing, takže kontrolujeme dýchanie po dobu 10 sekúnd. Kontrolujeme tak, že pociťujeme to dýchanie, že počúvame, či pacient dýchá. Potom pohľadom, že sa pozeráme, či pacient dýchá. Tak a potom ešte musíme cítiť to, či dýcha. Tak pokiaľ nedýchá, tak prichádza písmenko C. To znamená CPR, to znamená, že kardiopulmonálna resuscitácia. Takže začíname kardiopulmonálnou resuscitáciou. Musíme si zapamätať, že u dospelého je to 30 stlačení a 2 vdýchy. U vdýchov nezabudnete upchať nos. U dieťaťa v závislosti na veku, ale väčšinou je to 2 vdýchy a 15 stlačení, pri tom, že začíname 5 úvodnými vdýchmi.